Prečo už vidím ich tak, že je na Ačku aj WTF. Vystupujem. Banujem. Mávaj. Teraz podľa mňa budeme musieť ísť na Pepa asi. To vyzerá na ono. Ja som minus okamžite. Plávaj Pepo. Že ma uvidia. Ja sa tam dáme tam smoky a nepôjdeme vôbec s C-čkom nič robiť. OK, som tu. Hej. Poďme. Hej, poď. Tu sú smoky dopredu, dozadu. Tam ide dozadu. To tu laguje. A idem dozadu, idem doľava. Ma videli. Ide po mne jeden. Dvaja. Obidvaja minus. Nice. Idú ďalší. Jeden minus. Druhý minus. Asi vedia, ne? Do piči, ty kokos, čo je? Daločko ma dalo, čo ti jebe. Dvaja minus. Normálne pripadalo, aký by som nedojitoval vôbec. Dobre, nehituje mi to, nice. No to je akože neskutočné, strieľam a nič proste. No keď sa spánu, to sú nesmrteľné, na to vydrba. Gunshot tam prišiel z tunela a strieľal na celý zásobník, on mi dal 2 gule na vdar. No hej, však. To nič nové. Veľa ich tam, granát. No pozri, Smavko, no just mňa trafi, ty kokos, to je v piči. Stromy padajú, všetko padajú. To čo idem do piči, to je to bolo. Mortar. To tam byl. To čo? Ja som bol na moste a ma zabil barak padajúci. Ja idem asi plávať a idem na Ačko. Keď to skapete, tak sa nespavnú. Ja budem tam a niekto je tu na Ačku. Ešte si na Ačku živí? Hej, ale už ho mám. Bčko bereme. Dobre. Poď na Bčko, Pepo. Hej. Ako sme ich zatlačili teraz. Ja ti idem držať na spawne, Bčko vyriešia naše. Do tých budov treba zaliesť. Ačko. No. Počkať, ja idem. Vole. Ten ide motorista pri No, nás. prdele, zakapal som. Pepo, si niekde pod tou budovou? Ja som v budove. Pepo, na tebou niekde. Počkaj, schovaj sa na kľúč. A dvaja mortaristi tu sú. Zoberte C4. Počkaj, berem. Dobre. Dvaja mortaristi. Dobre, som tu. Daj defibrillátor mi. Defibrilátor, hej, ale poďte mi pomôcť, doktor, aby som neriskoval. Musíš to držať na ňu, hej? Hej. Aha. Ja sa pozerá na tabulku. A druhý nejde do piče. Drž to na ňu. Ale ešte... Hey, I spotted an enemy jeep. Over. Auto. On tam beacon potom dobre schovaný. Hoď granát potom odtiaľ. Vystúpil z neho. Hej. Je tu asi v rohu. Ačko, no. V podchode je string. No, je tam 27% má. Ber s tebou, či? Oživím ťa. Musím ti pomôcť. Zadné lajky. Haha. Myslím, že tak počujem. Myslím, že aj ja. Ideme sa tu kovať zase.
Je Juj! zakázaný. Nie, oni utrzymają, lebo vás padajú. Nebo tam. Asi sú pri bikone v budove, či čo sa tam deje? Hej, Dizzy, poď na bikon. A Bikon? Sú asi v budove pri bikone, hej. Bikon je úplne najvyššie. Koľko skôr ma dal? Ona vlajky popravdu. Dobre, Oh. na mňa môžeš tiež ale. Keby chceš tvorkami, môžeš na mňa tiež, ja som kúsok za berom. Ale čo na teba sa nedá spavnúť. A teraz? No, Ja musíš mám si bikon, spavnúť. tak... Á, sakra. Piči, čo máme 2 vlajky. Haló. Bečko nám berú. No. Bečko Lebo tam čisté, sú- ale... Dobre, no tá Hilda on nevedela proste hneď. Neverím, že ten proximity funguje na takú diaľku. Macečko. Už to zostali vidieť. No to bude problém. Máme RPG? To Cčko ako vyzerá, bude naše? Už si poďme zobrať si vlajky naše. Idú No, oni, povedzte to. to neriešte. Ja sa tu schoval v budove, lebo tank som strieľal, nemám ani. Tam ide. Idem sa schoval na Bčko, lebo vyzerá, že potlačia Bčko asi. Tank je úplne na bazi zaťahnutý. My musíme zobrať vlajku. Bereme. Sakra, dali ma dole, asi sunda bikon. Lol. On nešiel po tom bikone. Odíde. Nie. Lol, už som sa dával na bikon a vyšiel do toho. Tam je celý čas. Ja som zase v tej budove, kde boli mortaristi. Prežem. Som tu nezničil bikon. A som dala ma Hilda, dobre. Neverím. Na cestu. Oni sú na moste. V tej budke na moste je Nitri, lol. Hej, treba ich zapeť. Ale nie na tom, na tom píšu. Ale je v budke, Ale treba ich zapeť, aj tak. Už idem. Počkaj! No, Ak by som mal brutálne. máš to už to. Typek. Hej. Tam majú asi spawn na tej strane. Volku. Postrel. Ja som Laurona zabil. Ale... Ty vole, Dublin dal gol, ty kokot, to inak sa mi nedarí. Parada. Vykryl aj Sig minút a očko. Hilda mi to všetne ranula 100 minút. Tam. No. Preč! Preč. No, som bol preč. Ty No. zabilo ma niečo. To je. Zunik náš, že mi dal headku do piči. Zase Dčko im berú. To majú nejaký spam, či čo? Idem asi na Ačko. Idem no. Dykavým začkom. Už tu niekto je. Idem. Deti. V budove rohu. Minus. Ale tank to ide. Nevadí. Neviem. No nič sa tu nedeje.
V rohu, v rohu. Sa idem schovať zase tam, kde bol beacon. Keď niekto zakape do beaconom. O, tank ide na C. Jeden to bude potom bakaj. Aha. No do piča, Vedel dojedujem tebe? ak kurvu. Do piči, koľko A mu kde je? ostalo? 50%. Dole, na tom place, doľava išiel. Ide sem z podchodu zľava. Mám. Idem na... Wow. Preskočil. Predo mnou za rohom ulice sú. Na rohu ulice boli. Išli doľava. No idú doma. Tu sú. Pičiatku nám berú. Ja Na som bečku sa mi spavnul. No, vedel som, spadnul aj na sebe. Tam vydrží si chvíľku. O, Idem s beaconom. Oh. Kurva, to je buzerán do piči. to je, presne keď som sa spavnul. To je nasrať ale. To je jedno, ja idem behať so snipou, však mám dávočku aj tak. Budem mať ten beacon pre istotu. Jebavečko mám. Granát na tým killi som hodil. Haló, zabil som niekoho jumpa. No. Ten by bude schovať beacon. Sakra, nevydal. Low smokom som ho zabil. Jedi, nasrať, to piči. Mám ho navzájom. Sram. Ak som smok do ňo jebol, si smokol. Mu nikto ne... Není, nemá kto. Mám sa schovať do tej druhej budovy, ten beacon. Do tej prvej. Ja som nemal... Bo za to som ho zabil smok. Najtovaný. Dobre, minus. Tu asi budú, ale... Čakaj. Mám 4% No, sú tam. A iba jeden tam bol. Išiel do uličky. No, hej. Tank. A ide tam. Wow. Oni si ma tu nevšímajú. Nič, no teraz tom beaconom nevidia. To je super. Asi oživia ho. Taká party. No, tu je tank. Dobre ma hituje. Kade? Som to vedieť cez čo ma hitovalo. Pretlačajú nás tu. No tam nabehnú s dávočkom, či? Je tam typek. Videl som ho. Potujem autom. Idem im. Jeden je v rohu pri vode. Vláčku mám, hej? No čakaj, to tu pretlačajú. Tých je veľa. Odbrali to, jebať to, naspäť. No, veď ho máme... Som tam bol sám. Za... Ty koko defibrilátor by som ho dal dol. A ešte Koho? jeden tu je niekde. Počkaj, tam vydrž tam. Tam niekde No. no. Beacon. Poď. No. A pozeraj, poď idem ho dať. Daj ho. Ja idem schovať beacon. Na dar. Wow, to je pozer. Hej, za nami. Viem, vidím no. Už sú tu. Ježiš. Naspal ma to jeblo. Jež. Ty si koko, to si čo mal granát hodil? Ja som ho tam mal hodený už No. na nich nachystaný do pasce. Jaj, piči. Beacon som zobral, idem ho dať inam. Do druhej budovy. Vydržím na teba.
Áno, tu. Oh my god. Viete, kde boli ľudí? Kde? Skoro pred našim spawnom. Akože... Aha, mortarista. Zase je v tej budove. No ale že skrinky nazdar. Ja idem tiež mortaristu reznúť. Ktoré sme v budove? Aha. O, tu je koľko. Ja sa neviem vybrať. Ja som nad tankom. Mám minus doprava. Á, nasať. Už ma videli. Náčku je auto. Už idú po nás. Ježišmaria, koľko ľudí po mne ide? No jo. Navzájom, na schodove sa zabili. Aj Ber. Ničia nám ono. Na bikon? Som tam, som na bikone. Dvaja sú tam, minimálne. Môžeš ísť na mňa. Minimálne sú tam dvaja. Jeden minus. Druhý minus. Tretí. Minus. Ide dať bikony dám. Tak skrývané do piče. Tak týkací bol. Neviem, kde ho mám dať už, ty vole. To sa nedá. Tu ho dám, ale tu ho nájde. Kde, hore? Je tu mortarista. Mortarista. Idem po ňom. Sundali mi ho a... Na Ačku, spotnutý, dole. Pôjde do budovy asi. No ja som tam, dvaja. Mám druhého. Z hora, dal, skoušu odpasnul, ja som ho tam. Ahoj. Hilda. Auto, To nie je, prečo? hej. To vošiel rovno do cesty. Niekde pod vami je? Išiel dole? O, minus. Počkaj, kde mám zbraň? Češumím. Tu je na schodoch. Tu je tvoja zbraň na schodoch. Ty dobré. Ide. No jasné, nazdar. Je tam beacon, nevadí. Kočko. No toto. Čili tomu. Som tu. Do piči. To kurva dvakrát zobral do piče, som sa nalezol. Mám mortaristu dať. Hilda po mne strelila, ja si povedali. Je v budove, kde som kapal. Aj, kde tam. Kurva, aj si do piče. Áno. No, dal 2% mám do piče. Kurva. Nejde tam, no. Do prdele ušiel mi. Bol? No, si ho? Dobrý laker. Nie, ide. Auto. No, auto. Ja mám naboje. Ti je bez zadu. Dozadu? O, ako mi niekto ti ľahko, že to je zadu. Ak si ihneš beacon, ale neviem. On nevedel o tom beacone, mohol to. To je dobré, no. Sa si hluchý. Zase mortarista je tam, idem tam dosť. Jak? za ním. Veď.
Asi ho sundali. Motor ho asi dal. Koľko ten Force je laké, to a tam. Koľko také hity do piča, on nezdochne ty kokos. Dochod tá hity a nezdochne. Potom striedal Alfonso. Tam dvoch som dal granátom. Jazyčko je razor. Dáčku, aha, kapecka tam ide s dáčkou, Niko, nakoniec. Pozor! Ústup! Škoda. Zbyt